poďme si vytvoriť vlastné komponenty. Jednoduchá úloha, zasa motivačná, vytvorte triedu štvorec, ktorá bude vykresľovať štvorec zadanou farbou. Ako môžeme k tejto úlohe pristupovať? Prístupov existuje niekoľko. Prvá je taká, že si vytvoríme nejakú vlastnú triedu štvorec, ktorá bude disponovať súradnicami XY, to znamená miestom, kde sa ten štvorec má vykresliť, a potom nejakými parametrami šírka a výška, čo je v podstate ten istý rozmer v prípade štvorca, ktorá nám vykreslí ten príslušný štvorec. Môže samozrejme byť ten štvorec zafarbený nejakou farbou, môže mať nejaký obrys, čiarkovaný alebo plný, to už sú detaily. Akým spôsobom teda na to? Pokiaľ by sme mali samostatnú triedu štvorec, ktorá by disponovala týmito parametrami, tak na to, aby sme ho vykreslili, tak by sme potrebovali ovplyvniť v rámci nášho frameu metódu paint. To znamená, mám nejaký štvorec, ktorý chcem vykresliť. Na to, aby sa ten štvorec vykreslil a aby naozaj bol vždy vykreslený, tak musím predefinovať metódu paint tak, že ten štvorec budem vykresľovať vždy vtedy, keď dojde k vykresleniu frameu. Napíšeme to do metódy paint, funguje to, je to korektné, vieme si vytvoriť nové štvorce. No, keď vytvoríme nové štvorce, čo sa stane? Keď vytvoríme nový štvorec, napríklad štvorec 3, tak tu musíme, že draw rect, štvorec 3, x štvorec 3, y štvorec 3 a tak ďalej. A keď si potom zmyslíme, že ten štvorec by nemal byť nakreslený ako obyčajný štvorec prázdny, ale že by mal mať nejakú výplň, no tak potom musím draw prepísať na fill a takýmto spôsobom zasahujem vlastne do triedy, ktorá sa nachádza mimo toho, čo som chcel meniť. Čiže takýto prístup je možný, ale je zlý. Je úplne zlý, pretože si vyžaduje zmenu v ďalšej triede. Nie len v triede toho štvorca, ale aj v nejakej triede, ktorá sa stará o vykresľovanie. No a keby som nebodaj ten svoj štvorec chcel vykresliť na inom frame, v inom programe, no tak zásadodám musím robiť takým spôsobom, že znovu do metódy paint musím písať kód. Čiže tento prístup tento prístup sme schopní použiť s našimi aktuálnymi vedomostiami, ale je zlý. Nie je dobrý. Poďme sa na to pozrieť z inej strany. Ak sa pozrieme na tie prvky, ktoré sa nachádzajú na frame, tak ako sme ich mali možno nejaké 2-3 prednášky dozadu, tak tie prvky boli vždycky samé o sebe nezávislé. Keď som ja tam vložil nejaké tlačidlo, tak k tomu tlačidlu som prepísal názov a nikde do kodu som nezasahoval. Keď som tam vložil nejaký checkbox, tak som ho mohol zapnúť, vypnúť zasa bez toho, aby som niekde do nejakého toho JFrameu musel zasahovať. Takže každý z tých prvkov, ktorý mám na frame, by vlastne mal byť ako keby samostatná jednotka. Tomuto je podriadená aj filozofia triedy JComponent a potomkov. Každý z tých JComponentov funguje tak, že jeho vykreslenie spočíva v použití troch metód. Čiže celé vykreslenie pozostáva z troch krokov. Prvý, paint component, vykreslí obsah komponentu. Druhý, paint border, mi vykreslí obrys toho komponentu. No a tretí, paint children, čo to asi môže byť? Áno, v prípade, ak ide o nejaký kontajner, v tomto prípade napríklad o frame, tak posledný krok je taký, že vykreslí všetky jeho deti. Vykreslenie všetkých detí znamená, že zasa pre ten komponent JButton zavolá paint component, paint border. A takýmto spôsobom vykreslí celý svoj obsah. Ten zoznam komponentov má samozrejme niekde uložený a postupuje po ich vykresľovaní po tomto zozname. Môžete si zapamätať, že celý proces riadi Repaint Manager, keby ste ho niekedy chceli predefinovať a definovať vlastné pravidlá vykresľovania, ale priznám sa, že zatiaľ som sa s takouto potrebou nestretol. Ako na to teda? Povedali sme, že máme k dispozícii metódu Paint Component. Musíme si povedať, že ona funguje tak, že najprv vykoná prekreslenie pozadia, to znamená, že ako keby vymaže plátno, na ktoré ide kresliť, no a potom vykreslí tú grafiku, ktorú tam má. Či už je to názov toho buttonu, alebo či už je to nejaká naša grafika, ktorú chceme dostať na nejaký komponent, to je jedno. Paint border a paint children sme si už povedali. Pokiaľ budeme používať metódu alebo triedu JComponent na to, aby sme vďaka nej dokázali kresliť obsah tých jednotlivých grafických prvkov, tak sa vyhneme metóde paint,
táto metóda paint vlastne patrí len kontajneru a budeme používať metódu paint component, v ktorej budeme vlastne definovať vzhľad. Metóda paint, ktorú sme použili, je hlavnou metódou kontajnera, ktorá vlastne vyvoláva vykreslenie toho komponentu, vykreslenie obrysu a potom vykreslenie všetkých detí. V našom prípade tie komponenty, ktoré budeme ďalej používať, už nebudú mať deti, takže metóda paint nás nemusí zaujímať, pôjdeme až na metódu paint component. Na prvý pohľad zložité, ale v skutočnosti to tak nie je. Poďme si teda vytvoriť náš prvý komponent, štvorec, ktorý bude vlastne, nech sa volá aj štvorec a nech je potomkom J-komponentu, aby sme všetky tie záležitosti, o ktorých sme ho rozprávali, vedeli využiť. Každý štvorec bude definovaný rozmerom svojej strany a bude definovaný svojou farbou. Mohli by sme uvažovať o tom, že by mohol mať aj svoju pozíciu. Tým, že je niekto J-komponent, tak z toho J-komponentu tú svoju pozíciu X a Y alebo left a top zdedí. Čiže nepridali sme ich tam, ale oni tam v skutočnosti už sú, tie pozície. Naplnia alebo nastavia sa hodnotami až vtedy, keď ten štvorec umiestnime do nejakého kontajnera. Ale o to sa nám už bude starať niekto iný. To už náš štvorec nemusí realizovať. O to sa postará postupne ten kontajner. Takže máme štvorec, potrebovali by sme samozrejme konštruktor. V tom konštruktore si len nastavíme prídušie hodnoty, farbu a rozmer. No a samotné vykreslenie štvorca bude vyzerať tak, že zavolám metódu predka na to, aby som vymazal, pokiaľ existuje nejaké pozadie alebo nejaký obrázok tam. Nastavím si farbu toho štvorca, no a potom vykreslím do toho môjho komponentu od pozície 1,1 do pozície AA ten môj príslušný štvorec. Ten komponent môže vyzerať nejako, môže mať nejaké rozmery, vyzerá, že som tu zatiaľ nedefinoval a ja vlastne vykreslím ten môj štvorček do toho komponentu tak, že začne v bode 1,1, aby som ho videl, preto nezačína v bode 0,0 a vykreslím ho na nejaký rozmer AA. Niekedy sa môže stať, že ten komponent bude dosť veľký na to, aby sa mi to tam zmestilo, ale niekedy sa môže stať, že keď to Ačko bude veľké, takže to až takéto nejaké bude. No ešte by som sa s tým mal nejako popasovať. Že mal by som nejako zabezpečiť, aby veľkosť toho komponentu bola taká, aby sa mi ten štvorec do nej vošiel, aby nebola zbytočne väčšia. Pozor, toto je len vykreslenie. Toto nič iné nehovorí. Ja len nakreslím nejaký obdĺžnik, ktorý vyzerá ako štvorec, ktorý chcem. Nič to nehovorí o rozmeroch komponentu. Ak vytvoríme nejaký ten štvorec v rámci aplikácie, v rámci nášho frému, napríklad ako udalosť na tlačidlo, tak to urobíme na základe konštruktora, čiže vytvorím môj štvorec, ktorý bude mať rozmer 20, bude mať farbu. Na to, aby ten štvorec neostal vo vzduchoprázdne, tak ho musím vložiť do toho kontajnera. Vloženie do kontajnera sa robí prostredníctvom add. Add nám vloží ten vytvorený štvorec do nášho frému. Presne do toho frému, ktorému patrí tento kód. Takže tá inštancia, ktorú sme vytvorili, musí byť vložená v kontajneri, lebo ja by som ju mohol vložiť aj do iného kontajnera, on nevie, pre ktorý som sa rozhodol. Týmto addom poviem, že vlož to práve do tohto kontajnera, v ktorom sa teraz práve nachádzame. Na to, aby sa mi ten štvorec zobrazil a aby sa mi zobrazil ešte aj na správnej pozícii, tak môžem použiť metódu, alebo musím použiť metódu, ktorá sa volá setBounds. SetBounds znamená niečo v zmysle nastav hranice, alebo nastav okraje, alebo nastav priestor, do ktorého bude vykreslený ten štvorec. Ja ho môžem definovať, ten štvorec, že bude na pozícii 900-100. To sú tie súradnice, ktoré môj štvorec S získal z J-komponentu. Vyjadrujú jeho pozíciu v kontajneri. A tu sú rozmery šírka a výška, ktoré tiež získal z J-komponentu. Čiže on ich má, definujú komponent, ale nedefinujú to, čo je v ňom nakreslené. Že pokiaľ by som to urobil takto, že ten setBounds nastavím niekde v rámci kódu frameu, tak je to funkčné, ale je to neuniverzálne, pretože to budem za každý štvorec, ktorý vytvorím, musieť dopisovať. Oveľa rozumnejšie by bolo, aby som ten kód napísal priamo do konštruktora a síce pošlem rovno do toho konštruktora, pozrite sa už aj pozíciu, na ktorej sa mi má ten štvorec vytvoriť, čiže ona tam je. A poviem, vytvor mi štvorec na tejto pozícii s takýmto rozmerom. Čo on urobí? No nastaví ten rozmer nejako, nastaví farbu a teraz nastaví okraje tak, že nastaví pozíciu v kontajneri na IX a IY. V ktorom kontajneri je
To si on pamätá, pretože bol do neho ednutý, bol do neho vložený. Rozmer toho štvorca, ktorý máme, nastaviť tak, aby ho bolo celý vidieť, ale aby zbytočne neplitval miestom. Čiže pokiaľ ja mám rozmer toho môjho komponentu IA plus 2, tak ten štvorec, ktorý do neho nakreslím, ktorý mám nakreslený v metóde Paint Component, bude taký, že presne o jeden bodík skôr skončí, ako končí ten komponent. Čiže on bude v rámci toho komponentu úplne presne nakreslený. Čiže tento rozmer mi zabezpečí, že presne toľko priestoru sa vyhradí pre ten štvorec s rozmerom A, aby sme ho videli. Máme hotovo, každý vložený štvorec v tomto momente sa vloží aj so správnym rozmerom, len samozrejme chýba nám ešte to vykreslenie nejakým spôsobom. No a povedali sme, že môžeme použiť príkaz repaint za príkazom add, prípadne nejakým iným spôsobom to môžeme zabezpečiť. Ako to uvidíme v ďalších príkladoch. Čo ďalej? No, mám štvorec, ktorý sa nachádza v nejakom kontajneri. Ten štvorec samotný je komponent. O jeho vykresľovanie sa mi teda nemusí starať kontajner nejakým môjim kódom, ale stará sa o ne automaticky, keď vykresľuje svoje deti. A ja mu chcem teraz zmeniť polohu. Chcem ho niekde inde posunúť. Ako to zabezpečiť? No, prečo vám to ukazujem? No preto, aby ste vedeli, že každému komponentu vieme zistiť, kde sa práve nachádza. Čiže ja mám v tomto momente nejaký štvorec a chcem mu zmeniť polohu o nejaký počet x-ových bodov a o nejaký počet y-ových bodov. Pokiaľ chcem ísť do prava, tak tá x-ová hodnota bude kladná, pokiaľ doľava x-ová hodnota bude záporná. Čiže posuniem ho doľava alebo doprava. To isté, v prípade, ak ho chcem pohybovať po zvislej osi, tak ak chcem ísť dolu, tak OY bude kladná, ak chcem ísť hore, OY bude záporná. Ak by som chcel ísť do detailov, tak by som mohol kontrolovať, či nepriejdem niekde mimo okraja, či už pred nulu, alebo za rozmer toho môjho kontajnera, ale to už sú len detaily. Na to, aby som zistil, kde sa práve nachádzam, tak použijem metódu getX a getY. Oni mi vrátia súradnicu toho môjho prvku v rámci kontajnera. Prvok už vie, v ktorom kontajneri je uložený, pretože tam bol ednutý a vie tým pádom zistiť, kde v rámci toho kontajnera sa nachádza jeho ľavý horný roh. Že tieto metódy mi vrátia súradnicu, pridám k ním OX a OY a presne o toľko ich posuniem tam, kde treba. K tomu môžem, samozrejme, pokiaľ by som mal nejakú takú potrebu meniť aj rozmery toho môjho dopredu nastaveného štvorca, ale v tomto prípade to nemá zmysel, takže len zopakujem A plus 2, A plus 2 na to, aby som mal dostatočne veľký komponent na vykreslenie čiar štvorca. No a konečne akým spôsobom budem posúvať alebo využívať tú metódu na posúvanie. Vzhľadom na to, že doteraz som mal vytváranie tých prvkov a manipuláciu s nimi skryté v jednom tlačidle, v jednej metóde, stačilo mi, keď sa v tej metóde vytvoril komponent a umiestnil. Ďalej som s ním nemanipuloval. Pozor, ak s ním chcem manipulovať v rámci viacerých metód, už ten štvorec alebo akýkoľvek objekt musí byť vytvorený ako premenná alebo inštancia dostupná v rámci celej triedy. Čiže musí byť umiestnená niekde v tej deklaračnej časti, niekde na začiatku. Keď takýto štvorec vytvorím, tak jeho pridanie na frame môžem zrealizovať na rôznych miestach, ale zasa odporúčame to urobiť priamo v tom konštruktore toho frameu, aby mi náhodou niekde neostalo niečo visieť, a až za init komponentami. Init components, pamätáte si, je to metóda, ktorá v sebe obsahuje kód, ktorý vytvára obsah frameu z komponentov, ktoré ste do ňoho naukladali, a urobí to tak, že vytvorí všetky tie potrebné náležitosti, vytvorí kontajner, nastaví kontajneru spôsob ukladania tých prvkov, uloží doň prvky a nastaví im obsah. Pokiaľ by ste ten kód pridaj štvorec dali skôr, tak on ho nemá kam pridať, pretože tie komponenty neexistujú, ani ten kontajner neexistuje. Čiže vždy až za init komponent. Prvé, čo by malo prebehnúť, je inicializácia ostatných komponentov a potom tých našich vlastných. No a keď štvorec teda máme vytvorený a prístupný v rámci celej triedy, tak tu ho bez problémov vložíme na ten náš frame a hoci kde sa môžeme naň potom odkazovať a napríklad metódou mu vyvolávať nejaký pohyb.